Čo ľudia, vítam vás majster svetla pri nečakanom, úprimnom, teda áno, čakanej kompilácii failov, ktorú si môžete užiť. Je to kompilácia failov z mojich videí z Minecraftovej série, takže si to určite užite. Bude sa vám to páčiť, teda dúfam. A keď nie, tak nie. Ak sa vám to bude páčiť, tak dajte like a odber, a ak nie, tak dobre, čaute. Nech sa páči. Prečo nahrávam do prdele? Dobre. Čo ti... No, a jablko. Geronimo! Dorici... Oh, shit. Budem tu blúdiť, jak Tarzan a hádam niečo nájdem. Creeper, ešte ma tu prekvap. Nie, dvaja creepery, vy sa tu množíte. Áno, vybuchni. Double. Už sa stmieva! Už nič ne. Prečo ja? Stmieva sa a neviem nájsť dom. Pavúka. Dobre. Vajco. Zombík. Creeper. Nie, to je zombík. Prasatá. To už budem doma. Vidíte to, že ja tu skoro keď pôjdem... Ako je možné, že na tom... To sa môže stať len mne. Toto sa vážne môže stať len mne. Ja ten mikrofón. Ježišmaria. To sa môže stať len mne. Ako môže byť láva, prosím pekne, ako môže byť láva úplne niekde v prdeli? Mňa nedostaneš, mňa neznašilníš. Nie, ja ostanem análny panic. Roger that. Nie, skeleton a pavúk, to je najhoršia kombinácia, lebo ja neviem, koho mám. Pavúk skáče a skeleton strieľa. Tak, dobre. Výborne. Dobre. Zvládol som taký skok. To je prasa toto. Nie, není to prasa tu není nikde, to znamená, že nie som doma. Nie som... Dobre. Poď. Ty vole, láva len tak zrazu napuští láva, toto není možné? Ježiš! Budem mať vredy z toho! Nie, to som nechcel urobiť. Pomoc! Pomôžte mi, je ich tu veľa! Nie! Pomoc! Je to prasa! Ja chcem dojsť domov! A ísť do tej postele! Nie! Nič, nenávidím lávu, nenávidím! Ja som doma! Ja to prežil! Ako sa mi to podarí v ďalšej časti, čaute. Počkaj, nie, to som nechcel. Nie! Prečo? Toľko vecí som mal! Prečo? Bože Kristi. Pane Bože, moja výprava stála za hovno, cez prdeli. Ja neviem ani, či to uploadnem, takýto fail, no Pane Bože. Do Marie! Čo to má byť, ty vole, ja už vážne neviem, čo to, akože prečo? Celý čas sa ku mne nedostane a keď ja už idem ukončiť video, tak on si príde a Ježiš Maria, čaute, lebo ja tu zinfarktujem, normálne sa mi zväčšilo srdce o polovicu, ty. A keď nájdem creepera, tak ho 3-krát udriem. Tak a teraz. Nie! Prečo cúvam akurát za hlavou? Nie! Toto není možné! Zas tam bola láva! Prečo? Toto už sa mi nemohlo stať. Toto si robíte srandu. Toto už vážne ma štve. Takáto výprava za chuja stojí. Ja som mal konečne kožu! Idem sa vyspať.
Prečo? Do diabla! Do diabla, ja skončujem s týmito failami. Konečne sa teším, si tam robím slinky na music disk, či čo to. A jej, do Márie. Dobre, tak by som mohol dať takto torč. Nie! Do Márie, to budú zas puchýre v žalúdku. A teraz by to malo odpáliť a dúfam, že to vybuchne. Ježiš, pozor! Bum. A hovno. To je vajco. To je neskutočné vajco. Ja teraz... Nie. Akože ty sliepka. Ach, Kriste, čo bolo prvé? Sliepka, vajco, alebo čo? Creeper bol prvý. Odpálený. Ach, do diabla. Toto má najviac na série, tento debil si príde, on si príde a odpáli sa, normálne sa odpáli, tuto. Keby aspoň rozmýšľal a strieľal, jak ten skeleton, ale on sa odpáli, jak taký debil, ty vole, mi tu roztrepal polku domu. Ach, ani neviem, kde bola podlaha a kde nie. Pane Bože! Všetky moje nástroje! To sa nedalo ja si musím dať čokoládu. Ježiš! Ale aspoň 69 bodov. Enou hrou, tak s ničím neskočím už nikdy, ty vole. To je tak... to je tak... You don't say! Nie, vážne? Ty si zomrel. Ne, tak ty vole... Narodil som sa. Point, add. A máme si, že home. Home akože homovia tu žijú. Takže ideme na to, ideme sa pekne rozbehnúť. Geronimo! Yeah! No, nie! Dobre, nech sa tam dostať. Ne. Pane Bože! Prečo to hrám? No, pre zmenu mi začal aj... Pre zmenu mi začal aj sekať, ty vajco jedno. Hneď sa tam dostanem. Nestrieľaj! Ja mám rodinu! Prosím! Nie, nestrieľaj! Ja tam mám sliepočku a vlastne nie. Ja som vo všetkých prišiel. Tak si strel! Poď! Tak si strel! Ja som to nemyslel vážne! Neviem ako. Ne, prečo ja? Prečo? Nie. No tak ja mám nápad lepší. Ja mám taký nápad, že si zoberiem... Ešte to aj začalo sekať. Ale táto chujovina, vždy ma nejaký dežo tam odstrelí. Vždy tam ja niekde padnem. Teraz som padol ultimátne koľko? 5-6 krát do lavy. Nie, nestrieľaj! Počkať, to nie je zlý nápad. Urobiť si... Ne, prečo buchol? Prečo? Ty ešte raz do mňa strelíš a ja sa otočím. Bože. Creeper, nevybuchuj. Ne! Ty môžeš vybuchovať koľko chceš, ale ty si pavúk. Tak ty nevybuchneš ani za Boha. Sa tu odpálil. To nie je ani možné. Na čo mysleli tí tvorcovia, ha? Na čo ste mysleli, že mi urobíte nervy? Že zase mi urobíte dobrý deň? Ako mi ten creeper roztrhal dom? Dobre, nemôžem sa takto salámovať, lebo je to nepríjemné. Nemal som kakao, takže mám trošku nervy, hej. Ja keď si nedám kakao, tak mám nervy z tej hry, hej. Proste ja keď hrám tú hru, tak nemôžem mať nervy, lebo keď mám nervy, tak nemám kakao. Teda keď nemám kakao, tak mám nervy. Teda keď si dám kakao, tak nemám nervy v hre. Chápete? Potrebujem nejaký ten materiál. Vážne, že amok. Vážne amok. Úplne, že jednoducho. Tak ako to ešte nikto nespravil. Ne! Nie! Ty špina! Bože Kriste! Ty vole! Ty kokos! Jak sa tam nabral ten vajčak?
Nie, ľudia, toto mi nerobte, mne sa prevráti žalúdok a vygrcam tú čokoládu od nervov.